Mali ste niekedy okamžik, kedy ste počuli mikrofón? Môžete ma počuť? Ešte raz začneme od začiatku. Mali ste niekedy okamžik, kedy ste mali úplnú istotu, že čo sa stane? Som si istý, že to všetci máte. A keď prišla takáto budúcnosť, tak to nebolo prekvapivé, lebo už ste to v podstate potom zažili. Ale je to také trošku ako, že pozrite sa do budúcnosti a pre mňa to je v skutočnosti, je to iba o jednoduchej logike. Keď som sa stretol prvýkrát s Dagom a Orianom, tak sme sa porozprávali a povedal som, mali by sme spolupracovať, lebo ja môžem vidieť budúcnosť. A ja som to vedel dokonca ešte 8 rokov dozadu, keď Zinsino by sa stalo vedúcou firmou ohľadom životnej vedy. Takže to, kde sme teraz, ma vôbec neprekvapuje. Ale môžem vám povedať, že ja vidím ďalej do budúcnosti na základe logiky a súčasných ekonomických trendov. Ja viem presne, kam ideme. V blízkej budúcnosti všetci to budete vidieť. Ak sme stále dostatočne živí, Zinsino bude jedna z tou najvplyvnejšou firmou v celom sektore zdravotníctva po celom svete. Ja viem, že vám toto ľudia hovoria. Ja to ale myslím vážne. Chcem sa baviť o medikonomike, pretože je tu v podstate určitá veda ekonomike a možno to nie je veľmi zaujímavé, ale chcem vám ukázať nejaké určité obrázky, pretože sme došli na koniec cesty zdravotných systémov, ktoré máme dnes. A čo to znamená, že my čakáme, kým ľudia ochorejú a potom sa ich snažíme liečiť. My nerobíme dobrú prácu vo väčšine modernej medicíne, väčšina medicíny rieši len symptómy, ale to sú zlé nástroje, lebo oni neliečia. A my sme boli veľmi úspešní ohľadom vytvorenia zdravotníctva od roku 1950, sa dá povedať, ale prišli sme na koniec cesty. A ten dôvod, prečo sme prišli na koniec cesty a ten dôvod, prečo zdravotný systém v súčasnej systéme je mŕtvý, aj keď veľa ľudí, ktorí ešte v ňom pracujú, nevedia, je tam niečo, čo sa volá Steinový zákon. A ak ste náhodou niekto ekonómovia, tak môžete počuli. Herbert Stein bol americký ekonóm a jeden z pár ekonómov, ktorý bol dostatočne vplyvný, aby mal zákon, ktorý bol pomenovaný po ňom. A Steinov zákon hovorí, že ak niečo nemôže ísť navždy, tak to zastane. V celku múdra reč. Pravdepodobne by ste možno to mohli povedať, ale je to pravda. Ak jednoducho nemôže pokračovať ďalej, tak to musí skončiť. A to, čo Herb Stein hovoril, tak on hovoril o ekonomike a medikonomike, to je iba časť ekonomiky. A potom je tu aj ako zdravotnícky systém. Ak súčasný model zdravotného systému nebude pokračovať, tak jednoducho on zastane. Základná ekonomika ako taká, aj zdravotný systém, tak ako akýkoľvek iný systém, je vždy ovplyvnený dodávkou, nákladmi a požiadavkami. Takže ako to funguje z hľadiska zdravotného systému? To, čo potrebujete vedieť, je, čo sa deje vo farmaceutických termínoch, nemocničných termínoch a celkovo. Možno to je trošku nudné, ale vydržte so mnou. My sme videli, že sa zmenili malé molekuly na tzv. Biologické molekuly, ktoré sú presnejšie a máte terapeutický index a dúfajme, že menej škodných efektov. Ale biologické veci sú drahé a je to veľmi komplikované a to je v podstate, toto sú ceny Severnej Ameriky a tam to je veľmi podobné. Čiže bežná cena takýchto molekúl je niekde až od 10 až po $500,000 ročne, alebo ekvivalent. A kto z nás si to môže dovoliť? Koľko jednotlivcov si môže dovoliť takéto náklady? Koľko štátov si môže dovoliť takéto náklady?
Stať sa chorý v Amerike, v skutočnosti a v Severnej Amerike, je ten najväčší dôvod bankrotu a stať sa bezdomovec. A je to nebezpečná vec. A americká kultúra vytvára choroby ako žiaden iný, ale nie sme až takí rozliční. Máme tu ďalší biologickú molekulu. Toto je v podstate droga, ktorá rieši u malých detí problémy pri chrbteci. A vôbec to nie je dobré, niektoré deti to zabilo, ale stojí to za jednu injekciu, to stojí 2,1 milióna. Kto si to vie dovoliť? Samozrejme, ak je to vaše dieťa, tak dáte hypotéku na váš dom a urobíte čokoľvek, aby ste pomohli vášmu dieťaťu. Ale jednoducho to nemôže pokračovať. A keď to nemôže pokračovať, tak to musí zastať. A ten dôvod, prečo táto situácia je horšia ako 2,1 milióna dolárov za injekciu, je, že trend súčasného zdravia, čo je veľmi negatívny. Ak by to bolo len obmedzené množstvo ľudí, ktorí to potrebovali, tak by sme to mohli si dovoliť. Možno nie individuálne, ale bežne by sme si to mohli. Ale pozrite sa, čo sa deje v bežnom svete. Toto je v podstate spôsob, ako ľudia s chronickými chorobami sa zvýšili od roku 1995 do roku 2030. A my vidíme zvýšenie množstvo ľudí s chronickými chorobami asi tak o polovicu a všetky plány hovoria, že sa to bude rásť a v skutočnosti to bude vyzerať ako takým spôsobom, že ešte sa to zrýchluje. Takže množstvo ľudí, ktorí bude potrebovať tieto extra drahé lieky, sa zvyšuje. A mladší ľudia začínajú byť chorejší skôr, takže ich potrebujú dlhšie. A toto je len jeden stav. Hej, toto sú v podstate označené ako choroby založené na alkohole, lebo väčšina ľudí to pozná, teraz sa to volá inak, ale tu môžete vidieť, že v roku 1900 bol jeden z 5. Takže to už vtedy bol veľká ťažkosť. A na jednej strane to ani nie je vážny stav, ale ak to nie je liečené, ak to nezmeníte váš životný štýl, tak vytvoríte si o mnoho väčšie choroby, ktoré sú potom mnohé z nich smrteľné. Takže sa poďme pozrieť na trendy. Tu môžeme vidieť, že v roku 2020 to ovplyvňuje asi tak 30% a do roku 2040 ovplyvní iba tento jeden stav skoro 55%. Toto vlastne spôsobí kolaps zdravotných systémov a môžem vám ukázať ďalších 20, ktoré takto to môžu fungovať a ak niečo nemôže pokračovať, tak to zastane. A dám vám ďalší pohľad, že ako sa toto vytvára v Amerike. Toto je založené na základných prieskumoch. Nie sú to perfektné údaje, ale najlepšie, čo máme. Takže tí ľudia, ktorí majú jednu chronickú chorobu, tak od roku 2020 až 2000, čo je v podstate za menej ako jedna generácia, sa zvýšili skoro o tretinu. Niečo je tu veľmi zlé a hovorím, že nie je to len, že viacej a viacej, ale stále sú to mladší a mladší pacienti. Takže my vidíme, že tieto chronické choroby sa dejú u mladých detí, u tínedžerov a adolescentov. Ja si pamätám, že ja keď som bol tínedžer a adolescent, tak sme my nevideli deti, ktorí mali ekzémy, migrény a vlastne vysoký krvný tlak a podobné. A to je vlastne ďalšia ukázka, kde je tu vlastne niekoľko chronických zápalov. A toto je kratší čas, ale ten pomer je veľmi podobný. Takže sa poďme pozrieť na prvý prieskum, ktorý bol kedykoľvek urobený v Amerike, čo bolo urobené v roku 1935. Koľko ľudí si myslíte, že bolo chorých vtedy? Iba 10%. Takže pre doktora, ktorý lieči teraz pacientov, tak oni nevedia, že aké lepšie veci boli. Ale my si hovoríme ako lekári, že naša veda je viacej a viacej sofistikovaná. Sme schopní vám poskytnúť lepšiu zdravotníckú starostlivosť. Nie je to tak, lebo populácia je chorejšia a chorejšia a chorejšia. Vtedy iba jedna osoba z 10 mala nejakú chronickú chorobu. A teraz to ovplyvňuje každého. Je to preto, lebo sme starší ako populácia? To je mýtus, ktorý častokrát počujete. Nie je to tak. Poďme si sa pozrieť na dobu od 1980 až 1990.
A ten dôvod, prečo som to zobral, vtedy sa najrýchlejšie zvyšovala dlhovekosť. A vtedy boli 2 alebo 3%, závislá od toho, ako to... Ale to, čo sa stalo v tejto istej časovej dobe, všetky tieto choroby sa zvýšili o 40 až 150%. Takže očividne to nie je preto, lebo sme starší, ale sme otrávení. A už ste to počuli, že som vám o tom hovoril. Takže viacej a viacej ľudí je chorých a začínajú skôr, čo si vyžaduje viacej a viacej liekov, ktoré sú drahšie a drahšie. A ak si myslíte, že dostatočne je to zle, tak sa to ešte zhorší, pretože na základe základnej demografie. Demografia je problém, lebo množstvo ľudí, ktorí sú v podstate v tej produktívnej časti, tí, ktorí vytvárajú obrad, tak potom ten obrad, ktorý sa vlastne míňa aj na zdravotný systém, tak sa stávajú menej. Takže to je ten graf, čo sú, tam sú ešte v podstate tí mladí, potom tam sú ľudia na vrchu, to sú tí, ktorí sú už v práci a potom je tam v strede sú tí, ktorí sú už starí a už sú v podstate zvyčajní a neproduktívni konzumenti, tak ako som aj ja. Hej, ja to teraz generalizujem a chcem povedať, že som aspoň trošku produktívny. Ale množstvo ľudí, ktorí pracujú v pomere, celkom množstvo sa stáva menej a bude si to vyžadovať, že budú musieť zvládať o mnoho väčšiu ťažkosti a vlastne to, čo v podstate to zdravotný systém míňa. A to, čo nemôže pokračovať, to sa zastane. A keď sa pozrieme na množstvo ľudí, ktorí sem prichádzajú a majú viac ako 65 rokov, tak vidíme, ktorí samozrejme umierajú aj na vrchu, ale tiež vidíme viacej a viacej ľudí práve na základe skorších demografických trendov, tak prichádzajú do tejto skoršej vekovej hranici. A v podstate viacej ľudí je, ktoré má viacej ako 65, má niekoľko vlastne týchto chronických chorôb, takže vlastne potom sa znovu dostávame do toho stavu, čo neviem pokračovať, musí zastať. A už teraz v podstate rôzne národné rozpočty sú vďaka tomuto ovplyvnené, pretože chronické choroby sú hlavným dôvodom smrti a ťažkosti. A teraz to vyzerá byť aj v Číne, aj v Indii a vo všetkých iných krajinách, kde západné jedlo bolo importované. A to neovplyvňuje len nás, ale je to celkovo globálny problém. Takže tieto veci, väčšina smrti, čo je vlastne až 19,6% amerického GDP, a tá myšlienka, že vlastne Američania by mohli používať 19,6 ich GDP, je v skutočnosti zlé. Vy nemôžete takto pokračovať. Takže to, čo nemôže pokračovať, musí skončiť a zastane. A toto sa deje nie len v Amerike. Tam sa ten trend prvýkrát začal ukazovať, ale je to globálne. Deje sa to všade. A keďže ľudia sú takí chorí a sú chorejší v menších rokoch, tak vlastne sa znižuje dlhovekosť a oni sú odstraňovaní veľmi šikovne. My sme videli, ako tento trend pochádza z Ameriky, kde majú veľmi nezdravý životný štýl. Potom sme to videli v Anglicke, to môžete chápať. Viete, ako 51. štát sme veľmi ovplyvnení a potom sa to deje v rôznych ďalších skupinách. A ideme smeť veľmi, veľmi rýchlo. A potrebujete sa spýtať, prečo je všetko také zlé? Prečo sa všetko zhoršuje? A kedy to začalo byť také zlé? V roku 1950 je bod zmeny. Vtedy sa veci začali naozaj meniť. Takže tento graf je trošku komplikovaný, ale rýchlo vysvetlím. Tie pevné čiary, to, čo ukazujú, sú vlastne smrte, ktoré boli spôsobené infekčnými chorobami. A tuto vidíte vlastne smrte, ktoré boli v podstate spôsobené infekciou, sa znižovali od roku 1940 a oni neustále sa znižujú. Ale to, čo vám tento slajd neukazuje, že vlastne tieto smrte od
od infekcie upadali už od roku 1900. Hej, ale to nemá nič dočinenia s medicínou. Ale v skutočnosti to bolo umožnené práve vďaka sanitácii, ktorí vytvorili lepšiu sanitáciu. Dali nám čistú vodu. Jeden z veľkých hrdinov medicíny bol Peter Bazalgette. On vytvoril v podstate čistú vodu a tiež aj škálu kanálov a on mal veľký vplyv na tento. A poznáme tiež aj Pasteura a Koch a ďalší lekári, ktorých práca nám dala možnosť na antibiotika a program vakcín, do ktorého dáme taký veľkú dôveru, alebo aspoň sme zvykli po covidu, kým neprišiel covid, ale ich vplyv bol veľmi, veľmi malý. Ich vplyv bol veľmi malý. Ale pozrite sa, čo sa stalo na tej spodnej línie. To, čo sú ľudia, to sú ľudia, ktorí zomierali vlastne z neinfekčných chorôb, takže toto boli tzv. Chronické choroby. A tu môžete vidieť, že od roku 1940-1950 tam bolo trošku zrast, ale potom po 50. sa to veci začali naozaj zrýchlovať. A to bol hlavný dôvod pre smrti. A oni sú stále dodnes. To, čo sa stalo v roku 1950, keď začnete uvažovať, to sa už nemohlo stať v 1950, lebo ak by sa to stalo v 1950 a zrazu verejné zdravie by sa začalo meniť, tak niekto by mohol vidieť obrázok a povedať si, tu sme urobili nejakú chybu, čo sme urobili. Tak sa potrebujete vrátiť trošku skôr v čase. Potrebujete nájsť niečo, čo sa stalo predtým, a začať vytvárať malé jedy, ktoré sa ukazovali možno 10-15. Takže čo sa stalo v tom roku 1940? To je to, kedy vznikol fast food a procesované jedlo začalo dominovať až do bodu, že v Severnej Amerike je to 75% všetkých kalórií, ktoré príjmate. Viem, že v Británii je to asi 65%. A tieto čísla sú veľmi zlé, hlavne kvôli marketingového úspechu, ktorí vytvorili grotesku ohľadom zlého trhu a teraz spôsobujú mentálne a fyzické znižovanie za prvýkrát za 140 rokov a teraz je to naozaj veľmi hrozné a vlastne už zlé zdravie sa dáva do našich detí a to bude ovplyvniť a mne je úplne jedno, čo vy robíte, lebo vy ste dospelí, ale mali by sme naozaj dávať väčší pozor na naše deti. Aké prostredie sme pre nich vytvorili? Poďme sa pozrieť, že aké veci sa stávajú. Tieto veci sa zvyšujú, len aby som vám ukázal to, čo sa deje. Všetky tieto choroby sa zvyšujú, sú stále u mladších a mladších. A ešte to je zatiaľ iba od A po E. A teraz ideme od E po L a tu je ešte ďalšie. Áno. A tento zoznam ešte neskončil. Všetky tieto veci sa zvyšujú. A stále sa ukazujú tiež aj u menších. V skutočnosti je tu niečo, čo sa znižuje. Toto sú práve tie veci, ktoré nechcete ale zničiť. A tiež aj znižovanie života. Takže sa poďme pozrieť na Ameriku, čo je v podstate také testovacie prasiatko, lebo oni majú tú hroznú dietu a môžete tu vidieť, to je tá modrá čiara, že v roku 1950 očakávanie, oni boli na pozícii 10. 11. Takže na úrovni 13 a teraz sú na 53. To bolo teraz 23, teraz spadli od ďalšie dve miesta. Farmaceutická medicína nie je odpoveď. Vôbec to nie je odpoveď. A my vieme s úplnou presvedčením, pretože ten najposlednejší pokus, čo bola tzv. Pasteurová medicína,
používali niečo, skorovanie polygénické, skorovanie a vy sa pozriete na ich kód gen a tam môžete nájsť, môžete zistiť, že aké by tam bolo riziko, všetko to dáte dokopy a vytvoríte, že aké má on celkové polygenické skóre rizika a vďaka tomu môžete identifikovať tých, ktorí sú viacej pod rizikom. A keď môžete povedať, tak môže ich začať liečiť preventívne. A teraz sa ukázalo, že to nefungovalo. A toto je to najlepšie, čo tá Pasteurová medicína mohla urobiť. 3 hlavné štúdie, všetky zlyhali. My nemôžeme predvídať, kto bude chorý, lebo je tam málo čo dočinenia s vašimi genmi a má to veľa čo dočinenia s vašim životným štýlom. A nie len to. Mám taký pocit, že vás strácam. Je to príliš technické? OK. Takže ono sa to zdá, a nie som to len ja, ale sú to aj medickí ekonómovia, ktorí to zistili, že to nie je dostatočne efektívne na náklade. A ak by sme aj mali systém, ktorý by identifikoval, kto ochorel, tak tie drogy, ktoré máme, sú príliš toxické. Nevieme ich použiť preventívne. A toto je koniec reaktívneho zdravotníckeho modelu. Takže poďme sa vrátiť späť k Herbertovi Steinovi. Máme zvyšujúce chronické zápaly zo všetkých tých rôznych vecí, ktoré som vám ukázal. Ľudia sú chorejší, mladší. A zdravotníctvo je drahšie. Doktori sú prevalcovaní z niečo, čo je tzv. Diagnostická paranoia, pretože žijeme v dobe diagnózy. Chaos. Lebo vďaka a naozaj skvelým vedcom, ako je Thomas Gunderson, my v skutočnosti vyhľadávame viacej a viacej spôsobov, ako analyzovať a my prezentujeme tieto testy doktorom a tí doktorom, ktorí sa obarujú, že my nepoužívame určité testy a niektorí doktori ich používajú viacej a viacej a viacej. A to je vlastne ďalší dôvod nákladov. A nakoniec sú drogy príliš toxické a nemôžeme ich používať, aby sa ochraňovali. A aj tak nevieme, komu ich máme dať, ak by sme aj mali tie bezpečné drogy alebo lieky. Ale ešte aj pracovná sila upadá ako percento celkovej populácie. A na pozadí máme tiež aj úpadok a krízu. Takže toto je model, toto je veľmi drahý a menej si ho sme schopní dovoliť a to, čo nemôže pokračovať, musí zastať a toto sú tí, ktorí nás otravujú a my vieme, čo je v ich modernej diete a to, čo nám robí. A my vieme, že čím viacej ich jete a tým chorejší budete, tým rýchlejšie zomriete. A teraz sme v bode, kedy rozumieš, kedy máme plné rozumie, ako moderná výživa alebo industriálna výživa ovplyvňuje naše bunky, naše orgány a naše zdravie. A nepôjdem do veľkých detailov, ale sa rád porozprávam s akýmkoľvek doktorom alebo vedcom, kto má záujem. My vieme, že moderná výživa ovplyvňuje náš epigenický kód. Nie DNA, ale určite porušuje vlastne aj metabolizmus, čo sa deje v našich bunkách a to nám neumožňuje žiť a byť funkčný. A my vieme teraz, že sa to robí v určitých veľmi konkrétnych spôsoboch. Mnohí z vás ste videli tento slajd, ale tá dôležitá vec, že nám to poprvýkrát príležitosť vytvoriť protilátky a tie protilátky poznáte. Oni boli urobené konkrétne, aby zvládli túto modelnú dietu a životný štýl. A vidíte vy sami, aké efektívne sú. A to, čo nemôže pokračovať, musí zastať. Čo nemôže pokračovať, zastane. Reaktívny model zdravia je na bode bankrotu. Vidíte, že vlastne viacej a viacej nemocnica zatvára. Hej, personál tam nie je, aby sa postaral a oni tam nebudú za najbližšie roky. Žiadna krajina si to nevie dovoliť. A to je koniec cesty. Máme cestu. A v podstate už zdravotný systém ide iba na výpary. Čo nemôže pokračovať, musí zastať.
A to, čo my máme, my máme dobré protilátky, máme niečo, čo funguje, čo ste videli vy sami. Oni naozaj fungujú. My vytvárame lekárske zázraky a ja to môžem vidieť tiež. A ja som to hovoril Dagovi a Orianovi roky predtým. Ja som vedel, že sa dostaneme do tohto. A ja vám nemôžem povedať, aký šťastný som, že máme túto skvelú príležitosť tu pracovať. Lebo vy ste tí ľudia, ktorí to robíte realitu. Ja som veľmi vďačný za vás. Pre vás, ten potlesk je pre vás. Dámy a páni, a ktokoľvek ďalší, my sme dosiahli koniec cesty, ale je budúcnosť, ktorá je efektívnejšia z hľadiska nákladov. A toto je práve ten dôvod, prečo ktorékoľvek krajine, kde fungujeme, a lekári si vyberajú s nami spolupracovať, oni vidia výsledky našich farmakovýžive a ich postoj sa mení. A chcem povedať veľmi krátky príbeh. Budúci týždeň som vytvoril v podstate jednu teóriu a išlo to do jedného žurnálu a nemyslel si, že to akceptujú a v podstate ma kontaktovali od nich a on bol hlavným človekom onkológie Mayo kliniky a môžem si prečítať ten tvoj papier? A v podstate vec je tá, že lekári sa začínajú pozerať na to, čo robí, začínajú to brať vážne. Začínajú pochopiť, že toto je budúcnosť medicíny, toto je nová línia a na tejto línii je Zinzino ten hlavný hráč. Takéto veľké to je. Ja vám chcem poďakovať, že to robíte možnými.